31. Útorok. Útorok. Jo. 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 To nahrajem, díky. Díky. Na zdravě. 31. útorok. Jo. Dneska malý žur v repre. Okej. Okej. Jdeme na to. Pojď. 365. Dovolenka pokračuje, tak mám pracovat, protože je hřích o dovolenke kaprovat. Spal jsem do jednej a nechcem machrovat, teraz dávám vec, kterou můžeš lajkovat. Sadal jsem za FB na čete Jara Šama, jaka public, píšem po to bracho zabiť. O 3 ráno u mě doma, pane bože, nahraj mi mojo felu, chce to nabiť. Ok, další bong, chcem další song a v repre každá opica brácho King Kong. Otváraj pivo, čakáme na chalanov, čo prídu, ale nevím, či máme pre všetkých dostatok vídu. Ok, prvý backman a hneď po ňom Deron. Bracha, na chvíľu beriem si svoje pero. Bratu Jaru, dostaneš otázku dňa. Čo je public a čo bude ďalej? Public som ja, nová prezencia, nová neziskovka, tvoja podporenia, nová tour a to bude cool. Public City, v tom rodnej city, jo, tenhle rok to čekej. 2012, yeah, Repre Studio a Public City, yeah. Počúvaj, ale dnes v dome, som tu není iba s publikom. A teraz dá ti šupu na brucho DJ Scratch menom Backman. Kámo, ako to je v repre? To je dobrý. A sám sobě říkáš král, no to bych se bál teda, no tak ty vole, to si teda zajebal. Že hodí beat a scratch, a já hodím na tohle nějakou řeč, a Bohušek bude hned po mě pokračovat, on bude následovat, tenhle ten malej guru ze Slovenska, a přesněji z Bratislavy, takže kejvejte svoje hlavy. Já. Já, a tak to byť má. Keď už public, Akaček alebo Slovak Republic. Republic. Tik ťah, tik klik na klik, a mám na to v piči občas vtip. Vtip. Nemusím klikat na to, čo sa mi páči, ale čo sa mi páči, tak to vidím sám a v rukách to mám. A public je chlapec, ktorému ruku podám. Au, detské domovy a nemocnice. Tam som bol, aj tam som bol. A kde jsi nebyl, pověz, řekni, kde jsi nebyl? Fakt neviem. DJ Batman. OK, takže dneska 10.1. vyjebaný útorok, Deron Backman a tak ďalej. Všetci, čo tu boli, tak veľký props a ďakujem.